nádherný. Poďme na to. All right. Cestou na Sivý vrch. Sivý vrch zrovna na rozcvičku nie je, lebo tuto blúdim v tom skalnom mestečku. Ja som si stiahol cudzie GPX-ko a ten chalan musel blúdiť ako blázon, lebo som ho slepo nasledoval podľa mapy. A ja som bral Sivý vrch ako warm up, ale teda tá rozcvička určite nebude. A dávame celkom zabrať. OK, tu sme na motal som sa tu 7:10, je to 2 hodiny, shoot, dvohodinový výstup, je úplná katastrofa. Ale tak či tak, no keby som sa nemotal, možno by som ušetril 20 minút. Smerom na Brestovu. Salatín. Dobre. Čiže Brestová. Tam aj ten Sivý vrch. Dole pod nie je zuberec. Myslel, že mám kondičku. Kondička, což pak bolo to kondička. By bylo, ale rýchlo znať. Dobre, takže máme 3 hodiny 20 minút na Brestovu od Bielej skaly 9 km niečo cez. Jednoznačne Malé Karpaty nie sú Tatry, lebo to je porovnateľne nižšie. Zatiaľ som stále dobrý. Uvidím, čo vyjde. Čiže my ideme týmto smerom. Salatín, Pachula. Tam sú niekde tri kopy. Hrubá kopa. Plačlivé, ostrý rohač. A bum, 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 uvidíme, kde je. No, aspoň popíšne sedlo. Ten Kasprač uvidím. Ideál je Kasprov vrch, ale týmto tempom to je 16-18 hodín. Potme nechcem ísť na ten temniak, lebo to bude masaker. To je niečo podobné ako tam ten Sivý vrch a to bola plná katastrofa. To sa potme nedá ísť. Dobre. Thank you.
pachoľa. Sivý vrch. Krýváň. Á, to bolo kopčisko. Čiže sme na Baníkove. Toto je z celého pohoria Západný Tatier. Najsmrteľnejší kopec. Tu zomralo najviac ľudí. Popadalo tie bodky, tu sú tak... Možná aj skrz tie tatiče, to všetko bije tu. Čiže Baníkov, prešli sme tu Pacholu. Toto je viac menej už pre mňa stará známa záležitosť. Po Baranec, bo tieto kolečka som tu už raz alebo dvakrát išiel. Ale toto, čo som prešiel práve teraz, bola novinka. Huty, Sivý vrch, tie kamene. A ono sa to nezdá, ale to je obrovský okruh. Cez Brestovú, Salatina, neviem čo všetko. Pacholu, tam ten kopec. No plný masaker. Hej, to je Salatina. A mám celkom dosť, ja idem to 6 hodín, čiže som prekvapený. Naozaj, Tatry nie sú malé Karpaty. Dobre, ideme teraz cez tie tri kopy, veľkú kopu. A nejdeme teda na Baranec, ale ideme cez Ostrý Rohač. Ak nás Pán Boh pustí ešte ďalej, tam je krásny Kryvaň. Tak ideálny plán bol z rána na Kasparov vrch, ale neviem, ako to tam vyzerá, alebo je tam nejaká oblačnosť. Plus od pyšného sedla je to nelegálne, ja už nejdem robiť opičiny. Takže to zvážim. Už len po to pyšné sedlo a dolu na Podvanskej je to okolo 44, to by bol takýto pekný okruh. Aj tam máme príslop. Z príslopu padajú tie storočné laviny dolu na Žiarsku. Toto je mekacký alpinizmus pod nami. Dobre, ideme ďalej. Škoda, zima aj trošku, ja som čakal, že bude krajšie. Tá predpoveď ráno bola nádherná. Chytil druhý dých. Cesta z hrubej kopy. Dneska Pán Boh poliakom nedoprel. Toto je slovenská strana. Toto je poľská strana. To je jedno z dôvodu, že sa na ten temniak. Ja na ten temniak asi hodím bubek. To je Baníkov. Tam je Baníkov, to je príslop. Thank you.
staré, dobré, smutné sedlo. Som myslím, že bol túto zimu na motorke. Snowboard na uviazaný. Na motorke na nosiči. To bol trip, tripov. Dobrá hudba v prílbe. Cigárko. Toto som si to vyšiel. A ak hovorí Jarda z Brna, pak som si to aj zišiel. To je tá klasika. Žiarská chata. V tej lavine není snehu ani stopy. Zase drysla tento rok. Ale zmizla. Tá storočná, toto je zubarská strana. Tá storočná spred dekády sa držala celé leto. A zmizla až druhé leto. Ešte takto sa trénuje skyrunning. Istej altitúde, 2000 metrov, on beží hore dole po tomto hremeni. Už beží tretíkrát okolo mňa. Ja sa vyberiem z kaviarne z Bratislavy. A tu bietkam potom. Krásne krivaň. Pred nami plačlivé. To je ešte zuberec. OK. Staré zlaté plačlivé. Ostrý roháč. Ja fúknu teraz. Poliaci sú v tme. Na ten temňák nejdem, tam sa nedá, tam sa stratím. Niečo podobné ako ten sivý vrch a to mestečko kamenné. Tam som motal, som sa tam bolil. Na ostrom roháči. Ťažko zdržal. Tu nejakí poliaci. Išli 20 minút. No aj, čo ostrý roháč. Za nami. Máme na Volovec. To už je brnkačka, tie technické kopce končili. Týmto ostráčom. Toto sú len také kvopky. Sice vysoké, ale... Ja, ten sneh je škoda. Boli tie snehové pôlia kdekade. A pri tých traverzov potom snehu dúpať a robiť si tam stopu. Čau kamaráde. Máš čo jesť? Neboj sa. Neboj sa. Je 8 hodín večer, sme v Tatrách, pri Blišti, tak vôbec pri Bystre, ticho, tma, či teda hmla ako v pytli. A balím to už teda na to pyšné sedlá dolu dolinou. Bolo to ťažšie, to som si myslel. Fuck yeah, už som asi starý, nechcem si to priznať. Ale tých 29 km pohrebenie plus 12 dolu dolinou, to je okolo 41.
Je do čerta. Extra namávaj. Dobre. Idem 14 hodín 38 minút. 28 km, 260 metrov. Fuck. Alright. 3 hodiny autobus do Podbanského Blady, hell. Dvoje šupka. Tak sme tu. Toto je pyšné sedlo. Toto všetko zavrie. Pyšné sedlo. My sme prešli Durch. Nie že celé Rohače, ale celé Západné Tatry. A oficiálne chodník končí tu. Niekedy v minulosti pokračoval cesty kamenisté a neviem aké. A cestím nejak až na Kasporov vrch, lebo geograficky končí Západné Tatry v Laliovom sedle, čo je za Kasprovým vrchom. Ale keďže ten chodník sa už uzavrel niekoľko desiatok rokov, je to nelegálne. A aj vzhľadom na túto nočnú, jak vyzeráme. Takže 15 hodín 25 minút som to šiel. 29.85 je to od horárne Biela skala po pyšné sedlo. 29.85. 15.25. No dobra, teraz nás čaká. Koľko zledva chodím. Podbanské 3 hodiny. Teraz čo? 20.40. To je blbosť. Sa musíme dať za 22.40. No a ideme do tmy, čiže ešte dobré. Ja som si zobral čelovku. Idem na to, lebo nemám čas. Dobre, super. Zrejme ho na tej kamere nebude vidno. Ale tam je jeleň, ale krásny. Pozorujem ho.